Takže toto je Stirlingov motor, ktorý zostrelili bratia Stirlingovci v 19. storočí. Používa sa na premenu tepelnej energie na mechanickú energiu. Čiže tu toto vidíme, tu je lieh, tu je knôt, ten sa zapáli, následne z neho prechádza energia sem. Sklo je dobre výhodivý materiál a to vlastne tlačí a ťahá ten piest, ono to roztočí, ten prevod a potom toto začne tak behať. Zaprávať prosím. Ďakujem. Takže posuniem to sem. Chvíľku trvá, kým sa to nahreje. Páči sa? Potom to treba nasúvať. Počkáme sekundu. Krásne. A vidíme, naberá aj rýchlosť. Z tejto strany vidno aj to kolíčko a tú kľuku.